Nedalo sa nepovšimnúť si Fifkové vyjadrovania na tvoju osobu. Chcel by si dať Fifkovi na hubu? Však máš červenú! Dobre, mám červenú, ale je tu ty ma Ticho! Jaj, chlapci, myslím, že po asi 5 mesiacoch je čas konečne trošku oprášiť baronovú zložku a keďže Imi doteraz nereagoval na moju výzvu, nech si ma odblokuje na tom Instagrame, nech sa normálne dohodneme na kavičke a dezertíku, ktorý mi slúbil, doteraz čakám Imiho návštevu. Filip, každá akcia má reakciu, vieme, kde bývaš, takže dobehnem a dáme si tú kavičku takto. Dobre, môj zlatý? Nahypený som, normálne pripravený, tu mám hrček na tú kavičku, na dezertík si robím miesto v brúšku po každom jedle a nič, proste nič. Doteraz ma nejako nekontaktoval, čakal som na to, ani domov za mnou neprišiel, ani venku sme sa nestretli, proste totálna nuda. Tak ja si hovorím, že keď mu to nevadí, tak ja v týchto videjkách budem pokračovať. Dneska sa budeme venovať Baronovej výzve, normálne konečne aspoň nejaká reakcia na moju osobu. Baron ma vyzýva na zápas. Je to videjko z tlačovky Celebrity Combat ešte z januára, ale veľa ľudí to nevidelo. Ku mne sa to dostalo, tuším, až týždeň po zverejnení toho videjka. A síce Baron tvrdil sebe, že má hlavný zápas, že je najväčšia osobnosť, ale ty vole, to videjko má 134 lajkov za 2 mesiace, tak ja neviem. Každopádne našťastie sa to ku mne dostalo a mám tu dneska jednak toto vyjadrenie Barona, plus ešte jedno veľmi zaujímavé videjko od diváka, nahrané z auta, z dashcamu, to znamená odpadneš, keď uvidíš. A trošku sa to týka aj jeho predošlých zápasov a predošlých výhovoriek, prečo na zápas nenastúpi. Všetko si dneska rozoberieme. Každopádne daj si isto odber, pretože začínajú sa riešiť veľké veci. Či hovorím, toľko vecí som sa podozveral za tých 5 mesiacov, čo som netočil Baronové videjka. Ja mám plnú zložku vecí na Barona. Niektoré dokonca ešte aj nemôžem zverejniť, takže všetko má svoj čas. Jak hovoril Baron na farme, dočkaj času ako husa klasu. A normálne za mňa je zázrak, že tento človek stále ešte behá po slobode, lebo on má toho toľko narováši, že jednak nechápem, že není ešte v žalári a druhak nechápem, že ho ešte niekto na ulici nedobil, lebo on má toľko nepriateľov, kde nejde len o to, že ich urážal, že sú dementi, ale ide hlavne o peniaze a Baron má obrovské problémy narobené so strašne veľa ľuďmi, ale to budeme riešiť na videjku. Normálne za mňa až neuveriteľné, ako sa to dostalo z vypisovania 14-ročných babám k takým podvodom, že to je... Hovorím, dočkajte, myslím, že ešte tento týždeň najneskôr ďalší, to všetko budeme riešiť. A ja dúfam, že konečne sa tohto chytia aj média, alebo proste sa to rozšíri trošku viacej po verejnosti, lebo hovorím, to, čo tento človek napáchal, to je zázrak fakt, že on ešte si normálne vykračuje s kočíkom, s úsmevíkom po ulici. Poďme ale teraz na niečo úplne iné, na výzvu na zápas. Cia, Baron ma vyzýva na zápas. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Ja som to ešte nevidel celé, nechával som si teda toto videjko, poďme na to spoločne. Je to tlačovka Celebrity Combat, niekedy ešte pred zápasom, so snajperom, ktorý nakoniec aj neprebehol, to si tiež dneska rozoberieme, lebo k tomu som sa vyjadroval v jednom videjku a povedal som blud. Všetko si rozoberieme, poďme už ale na to. Ideme na zápase, mám hlavný zápas ako inak. No, hlavný zápas, to ty sa furt sa tým hrdí, ale nakoniec zápas aj není. Veď, čo sme iné čakali. A tak, a keď máme tu nejakých vyzývateľov, pokiaľ som prišiel hore, tak nejak to tu poskakalo, tak ľudne dajte organizácii nejakú nábytku, poslite mi cash, ja vám pošlem IBAN a Majkovi a máme vybavené. Máme ďalší zápas. No, tu len povedal, že má nejakých vyzývateľov, hej, a na to mu moderátor, alebo kto to je, neviem, asi moderátor tejto diskusie, reagoval takto. Nie je problém. Dobre, že hovoríš práve na túto tému, ja som sa chcel spýtať, nedalo sa nepovšimnúť si Fifkové vyjadrovania na tvoju osobu. Nenapadlo ti vyriešiť si to s ním ručne stručne? On nepôjde, ja som to už 1000-krát skúšal a... Čo? Jak 1000 ani raz? Ty debilko vytupený, máš ma zablokovaného, dívaj sa na to, jak tískať, ani raz si mi napísal, môj Instagramový profil Imi Baron není tu Imi Baron, lebo si sa zablokoval, ani raz si mi nepísal, ja som bol ešte na farme, som tam ešte dojil kravu, ty vole, a chodil som v hovnách a už som mal od neho blok, ja som sa vrátil z farmy a moji admini, ktorí mi správovali Instagram, hovorili, že všetky si poblokoval, ešte keď som bol na farme. Čo si ty skúšal? Debilko, on klame v prvej vete, hovorím, čo on vypustí z huby, to je blud, to je hovno normálne. To je hovno. To je normálne definícia klamstva, je tento čapatý, psací, hnusný ksicht. Jak besný pes vyzerá. Čapatý. On nepôjde, ja som to už 1000-krát skúšal a on po mne už ide 2 roky a on sa mne vyhýba a on iba cez YouTube.
jedinú pravdu, čo povedal, že idem po ňom 2 roky. Ne, že idem po ňom, ja som si z neho robil perču vo videách. Ja som robil zostrihy na farmu a tam som dával prestrihy. V prestrihoch som furt dával nejaké tie jeho výkriky, demetné červanástorky. Cia. To je jediné, čo som robil a venujem sa mu posledného pol roka. A jak sa mu ja vyhýbam. Ja som povedal, napíš mi a stretneme sa na kavičke dezertíku. Ty si ma aj neodblokoval, ty idiot. Ak chceš na kavičku, zabukujme si termínik niekedy od 25. do konca roka aj po novom roku. Hocikedy píšem si, napíš mi, ale prosím ťa, najprv si ma odblokuj na tom Instagrame, pretože nemôžeme sa dohodnúť, keď furt mám blok od teba na Instagrame. Ty idiot, ja ti neviem ako ťa kontaktovať, keď si ma všade blokol. Ty vole, no to je jak malé decko si ťa blokne a potom hovorí, joj, on sa mi vyhýba. Však to ty sa mi vyhýbaš, ty si mi dal blok, ty tupec. A veľa, on po mne už ide 2 roky a on sa mne vyhýba a on iba cez YouTube kváka, takže ja, keď ho dosadíte, ja si poviem Miller. Najbližšie si zaberiem do duelu a ja ti ukážem, kde si ty a kde som ja. To som chcel ti povedať. Chcel by si dať Fifkovi na hubu? Ja mu akože, on vie automaticky, lebo ja keď ho stretnem na ulici, tak... Ani raz sme sa nestretli. Ukáž mi fotku. Keby som ja stretol Barona, už o tom máte videjko. To mi môžete veriť. Ja keby Barona vidím, tak máte hneď storku na Instagrame, ty vole. V momente. Že ja som ho stretol na ulici, to je... Čo slovo, to blud. Keď ho stretnem na ulici, tak my máme spolu niečo, čo si ideme určite doriešiť, jak kamaráti. Naozaj jak kamaráti, alebo sa... Ste kamaráti, normálne kamaráti, dáme si večeru spolu, sa pomazať. Ja nerozumiem, čo vypadá vôbec, akože teraz, dáme si ešte raz túto vetu, lebo ja som nerozumel, či zase niečo šňupol pred týmto rozhovorom, ale nedáva mi tá veta zmysel. A to som mal z maturity do slovenčiny z čítania s porozumením 75% tuším dáko. Ja si poviem Miller. Chcel by si dať Fifkovi na hubu? Ja mu akože, on vie automaticky, lebo ja keď ho stretnem na ulici, tak my máme spolu niečo, čo si ideme určite doriešiť, jak kamaráti. Naozaj jak kamaráti, alebo sa... Ste kamaráti, normálne kamaráti, dáme si večeru spolu. Tak už aj kavičku, dezertík a ešte aj večeru, ja nechápem, čo vypráva. Pomaznáme a možno, že si dám aj ja fialové vlasy, takže... No nie ešte žiadnym tajomstvom iný, že... Fialové vlasy, ty si zaseknutý 2022, ty vytupenec, ty si ma videl na ulici kedy? Naposledy, ty vole, keď sme išli na farmu z hotela, si ma videl naposledy na ulici. Ty máš rád party, povedal by som, že sa rád zabávaš. Čo žúri teraz v príprave? Vôbec nemám rád party, ja už som nebol na party asi 3-4 roka, to sú všetko iba hejterské, intrigárske reči. Ja mám... Baron, ty nemôžeš ísť sám proti všetkým. Ty ideš vážne sám proti všetkým ľuďom, ktorí sú na teba nasratí a píšu mi od decembra. Toľko ľudí nasratých na teba mi píše a tí ľudia sa nepoznajú. Není šanca, že by sa dohodli, alebo by to bol jeden účet, čo zaklada ďalších 5 účtov a každý mi píše to isté, len trošku inak. Malá je chorá a idem s ňou na pohotovosť, takže absolútne party vôbec. Malá je chorá, idem sa na pohotovosť a som na tlačovke. Tomu tak verím. Ja sa pripravujem na zápas, takže budem pripravený. Ja sa pripravujem na zápas, budem pripravený a poďme sa presunúť k tomu zápasu. Ja som minule hovoril, ak si nevidel moje videjko, Baron Sniper, zápas storočia, tak tam bol strašný zmetok v tom ringu. Proste ten zápas neprebehol, pretože Sniper odišiel z ringu preč. A ja som si hovoril, že Sniper to je debilko, vieš, odišiel, nebol zápas. Ale potom konečne vyplávali na povrch informácie zákulisné o tom, ako ten zápas mal vyzerať. A že nie Sniper bol ten debil, ale Baron sa dosral. Baron sa proste zostral pred tým zápasom. A keďže Baron sa hrdí, že on proste išiel do zápasu so mnou, že proste nemá s tým problém a ja som ten dostratý, mám tu zoznam zápasov, v ktorých bol Baron a v ktorých mal byť. Poje postupne. Baron Fight Night Challenge 3 versus Flex King. To bol tuším prvý Baronov zápas. Flex ho zničil, Baron prehral klasicky. Potom mal byť Fight Night Challenge 4 zápas s Bergerom a to sa mi nepodarilo dohodať, že prečo vôbec ten zápas nebol, ale proste neprebehol. Takže to je prvý zrušený zápas Baronov. Fight Night Challenge 5 s Pagim bol, čo tam Baron celý čas sa krútil jak prd, ty vole, len zdrhal. Fight Night Challenge 6, toho sa Baron nezúčastil, lebo skočil z balkóna, pretože si myslel, že mu klopu policajti na dvere kvôli drogám, tak skočil z balkóna, dolámal sa a ten zápas neprebehol. To je jediný zápas, kde verím Baronovi, že nemohol nastúpiť. Jediný, lebo proste sa skoro rozbil, proste skoro zomrel, keď skočil z toho balkóna. Teda to je jediný zápas, kde verím, že Baron nemohol nastúpiť. Ale poďme teraz na tú najviac zaujímavú vec. Pred rokom v auguste mal byť zápas v Red Face
City proti nejakému Diablovi, alebo jak sa volal. Poďme si to pozrieť. Mal to byť zápas 3.8. v Redface proti Drzý čert. Tuto máš záznam zo Staredownu, kde je Baron vždy drsný, ako zvyčajne, proste poznáme to. Tuto je oznámený Michal Indra versus Imrich Štefaník. No a deň pred zápasom, deň pred tým, ako mal byť ten zápas, dal Baron toto vyjadrenie a počúvaj ho pozorne. Kamoši, čaute, príjemný, pekný piatok. Mám pre vás zlú správu. No, výhovorka Master začína. Mal som mať hlavný predzápas, ako na každom evente. Žiaľ Bohu, zlomil som si ruku. Dolnú kostičku pod hankami. No, aké to nešťastie. Takže zápas nebudem mať. Aká to náhodička. Budem ho mať v septembri a v oktobri najbližšom evente. Ja sa chcem ospravedlniť takto organizácii, že proste som nedoručil zápas, ale proste stalo sa mi nešťastie, že 2 týždne pred na Stardowne som Drzému čertovi čapol a sa mi narazil palec. Najprv palec narazený. A potom u Mareka v Obole som trénoval a potom si zlomil malíček, alebo čo? Máš to zle, kaši na to. Proste a ukázalo sa to, že mám to zlomené. Tu máte aj snímku, vám ukážem. Všetko mám. No, snímka, nejaký rentgen, neviem koho to je ruka, ale Baronova isto nie, pretože síce dal takúto výhovorku a nosil potom na strokách poctivo, nosil tú sádru, či dlahu, čo to je, ale dostal sa ku mne teraz v decembri video od diváka, ktorý mi poslal následovnú správu a tá totálne mení situáciu, Baronko. Totálne mení situáciu. Vyhovárač Master, nastúpim do každý zápas, všetky rozbijem, ale na viac zápasov som nenastúpil, ako nastúpil. No, správa od diváka. Serus, Baron. Pošlem ti s ním video, kde napadol kamaráta. Baron išiel s kočikom cez prechod na červenú, keď mu kamarát kývol, nech ide rýchlejšie, tak sa nastal a kamošovi cez okno jednu priebal a ešte mu trepal po späťáku. Mohol by si aj to zverejniť, nech všetci vedia, že je to úplný chuj. Týpek im poslal to video z Deškemu a to je jedno z najlepších videí, aké som kedy dostal od divákov. Ešte predtým, ako si zapneme to videjko, aby ste chápali, bolo to na križovatke na Bajkalskej v Bratislave. A aká náhodička, že Baron pár dní, neviem kedy to bolo presne, predtým zverejnil takúto storku. Počúvaj, to bolo v tom období, keď kydal po Vlčekovi a toto na ňo nahral. Miro Vlček každý deň naďobaný, šoferuje a skoro ma prešiel minulé tuto na Bajkalskej, ja som išiel s Málou, tak vyzývam, že treba ho kontrolovať, ale zistím ešte značku a dám vám vedieť. Takže začal by som taxikami chodiť, dobre? No, tu tvrdí, že... Feťáčik. Feťáčik, hej, že tu tvrdí, že Vlček ho skoro zrazil na Bajkalskej, že bol naďovaný. A teraz ti ukážem, akým štýlom Baron prechádza cez prechody na Bajkalskej a to odpadneš. No, krásne videjko 18.8.2024, dátum sedí, je to asi 2 týždne potom, ako ohlásil tú zlomeninu, takže exkluzívna nahrávka Barona, akým štýlom chodí cez prechod. Vidíš tu dve červené, túto križovatku poznajú isto Bratislavčania, je to celkom akože frekventovaná križovatka, buď ideš dopredu alebo doprava, obidve značky majú šipku, takže nemusíš dávať nikomu prednosť, hej, aj keď ideš doprava, nikomu nemusíš dávať prednosť, toho tak na úvod. Rovno. Tak kde až do oranžová, pekla? zelená a zľava sa vynára taký kočík. Všetci dobre vieme, že prechody fungujú tak, že najprv dostane chodec červenú, tá červená tam je celkom dlho, lebo čaká sa, kým chodec prejde celý ten prechod, ktorý tú červenú tam už musel mať strašne dlho, v tom momente, ako má auto zelenú a Baron si vykračuje. No. Ešte raz pripomeniem tú správu, ten kamarát mu len kývol, nech ide rýchlejšie, lebo ako netrúbil po ňom. Vidíš, že ani po ňom netrúbil, len mu vraj kývol, nech ide rýchlejšie, lebo má zelenú, chápeš? A Baron si myslí, že je v práve, neviem, či dačo mal proste ako fúknuté, keď nerozozná červenú od zelenej, ale vidíš, že tu ešte ukázal, pritom má červenú, už dávno má červenú, hej? Ale asi videl, že spravil chybu, tak jediný, na čo nás mohol, je ísť poriadne po ňom pohulákať a no však uvidíš. Však máš červenú. Dobre, mám červenú, ale je tu ty ma Toto piči, je, Beti! Rozjebem. Takto pre deckom do Boha. Dobre, mám červenú, To je proste pecka, aký nasratý je, nejaký potkat nasratý. V šlapkách, s kočíkom, s deckom, chudák malý Alanči, jak sa volá, sa na tom musí dívať. Dívaj sa, jak vychováva svoje deti. Jedno nechá tuto len tak v strede križovatky a druhé sa musí dívať na to, akého je tatko chuj. Červenú. Dobre, mám červenú, ale je tu ty ma Toto piči, je, Beti! Rozjebem. Takto pre deckom do Boha.
No a ten týpek, ktorý išiel na červenú, to je tiež také trošku, neviem, či už nevnímal, že skončila červená. Ja by som tiež išiel na tú červenú, ja potom si ja nevšimol týpek, že už mohol červenú. Že taký bol mimo z toho, že nejaký týpek čapatý, po ňom išiel huláka, že si nevšimol, že mu skončila červená, a to nebudem riešiť, že proste týpek išiel na červenú, no. A tu je tá vec, ktorú som chcel riešiť. Dívaj sa, týpek prechádza okolo neho a baronovi to zatrúbil a to baron nezvládol a dívaj sa, čo spravil. Šľahol mu paperčou po spätnom zrkadle, ale akou rukou? Akú ruku tu dvíha? Akú ruku? Ešte, že vidno, ty vole, tento frame, kde vidno, že dvíha tú ruku, ktorú má vraj zlomenú a šľahne mu potom späťáku. Mi nehovor, že za 2 týždne sa mu vyliečila zlomenina tak moc, že sa môže trieskať po aute. Neverím. Čo za čuráka, ty vole? To však vyzerá jak... Jak bestný pes. Proste najlepší záznam, aký som kedy dostal od diváka. Totálna pecka. Konečne niečo iné ako jeho penis. Proste dávaj sa ešte raz. Však máš červenú. Dobre, mám červenú, ale je tu ty ma Koľko piči je, Beti? Rozjebem. Takto pre deckom do Boha. Odpadnem. Strašne by som bol zvedavý, čo by k tomuto povedal baron, že 2 týždne o zlomeniny mláti zlomenou rukou ľuďom po späťákoch. A to je jedno nahraté video, koľko takýto musí byť, koľko ľudí mi už písalo, že videl barona, jak šoferuje jak idiot, jak chodí jak idiot cez cestu. Proste je totálny debil, ktorý by nemal chodiť vôbec po vonku. Takže to bol Redface, ďalší zrušený zápas. Potom bol Celebrity Combat, ku ktorému sa konečne dostávame, kde som vo videjku hovoril, že Sniper zdrhol a je to degeš. Situácia sa celá obrátila, keďže tu mám v baronovej zložke také vyjadrenia k tomuto zápasu a sama organizácia Celebrity Combat dala na storku vyjadrenie: bohužiaľ baron zmenil v klietke podmienky, žiaden box nebol dohodnutý, preto nemal box rukavice, v zmluve bolo MMA, aj trénovali na MMA, Sniper odmietol, no mali sme aj plán B, no bohužiaľ. Viete, ako robiť s takýmito ľuďmi, nie je jednoduché. Verím, že viac v našej organizácii miesto mať nebudú. Toto napísalo Celebrity Combat, plus ešte aj v poste napísali: hlavný zápas sa bohužiaľ neuskutočnil. Imi baron odmietol bojovať pod pravidlami MMA, pod akými sa malo bojovať, a Sniper Dracula opustil klietku, pretože nechcel bojovať pod pravidlami boxu. Z tohto je jasné, že mali dohodnuté, ne ako baron hovorí, že mali dohodnutý box, nemali dohodnutý box. Keď organizácia napíše, že mali dohodnuté MMA, tak nebudem počúvať barona, nie? Zaujímavé je, že potom Celebrity Combat prezdielalo baronové vyjadrenie k tomuto celému, ktoré je následovné. Moji tréneri povedali, že nemám ísť ten druhý zápas, lebo to bol... Odložiš mi toto, prosím ťa. Profesionálny športovec, dáš mi toto, prosím. Takže ja nepôjdem, ja som sa pripravoval na snajpera, bol som pripravený, 3 mesiace som chudol, trénoval, makal a on vedel, že v boxe nemá šancu, tak náskôr nenastúpil a vedel to 3 mesiace dopredu. Je to šebrak do piči, bo by som mu také na jedno 10, ty kokot. No jasne, ako inak. Takéto vyjadrenie prezidela Celebrity Combat, čo nechápem, a následne ohlásili, že bude mať ďalší zápas. Takže najprv sa vyjadria, že baron si zmenil podmienky na poslednú chvíľu, že s ním už nebudú spolupracovať, a následne oznámia, že bude mať ďalší zápas. Teraz bol dokonca na tlačovke, ešte nevyšiel stále záznam z tlačovky, čakám na to, ale je to za mňa totálne trash organizácia celý Celebrity Combat. Teraz dokonca spustili Hero, som si ho normálne kúpil na prvý mesiac zadarmo a nič tam není. Tam je záznam z prvého Celebrity Combatu. Nič tam proste není. Totálne zbytočné Hero. Ja mám pocit, že baron má niečo dokonca aj s tými vedúcimi tohto celého, lebo to je taká okašľávačská organizácia, že to nie je možné. To je totálne hovno. A to som ešte nespomenul, ďalšie zrušenie zápasu. Ešte v decembri mal ten zápas Celebrity Combat, kde sa tváril, isto si každý pamätá, ten legendárny kašlíček. Koľko to je neskutočné. Som KO. Čaute. Ja už normálne za chvíľku nebudem môcť na prstoch jednej ruky napočítať všetky jeho výhovorky, prečo nenastúpil na nejaký zápas. A ten človek mi ide hovoriť, že ja sa vyhýbam a som dosratý, neuveriteľné. Takisto má byť v Redface, teraz nakedy v apríli sa mi zdá, kde tiež mal byť na tlačovke. Ja som tú tlačovku zapol dokonca na streame a tá tlačovka vyzerala takto. Čo je toto zase, pre boha, to je... Čo je toto? Za kameru, za zvuk.
Čo je toto za uvedenie celej akcie? Čo je toto? To keby naschvál chcem spraviť takýto zlý stream, tak sa mi to nepodarí. Keby naschvál to chcem spraviť, tak to nedokážem. Za toto mám platiť. Za toto mám platiť, prosím, pekne, za toto. Oni nemajú mikrofón, víš, že on nemá žiadny mikrofón, pripnutý nič, nemá v ruke žiadny mikrofón, nič, to nikde, ozvučenie je 0. Oni zabudli, že keď chcú dávať stream, 6, Redface 6, prosím pekne, to je už 6 krát robia tento event. Keby to bol Redface 1 a berem, zabudli, že treba aj mikrofóny. Toto tu bolo 9 minút a potom vypli stream, zmazali záznam a nikde sa neozvali. Baron dal storku, že bude live tlačovka, všetko ohlasovali to. Toto bolo jediné, čo spustili, aj to s asi polhodinovým meškaním a odtedy sa už neozvali. Ja neviem, či ten zápas vôbec bude, nebude alebo čo. Je to totálne zmetočné, divné, aj ten Redface, aj Celebrity, to je totálne hovno. Plus ešte jednu indíciu máme k tomuto celému, k tomu zápasu. Baron dáva na storky, že bude sa k tomuto celému vyjadrovať, že dropne vyjadrenie na túto celú situáciu, ale potom zrazu sa začal vykrúcať. Mal som dať dnes vyjadrenie, ale si musíte ešte počkať, nech to prekúsim. Mrzí ma, že to všetci si myslíte, že ja som to zrušil. Ale nevadí, písať komenty, hejtovať budete stále. Najlepšie je na tom, že mňa už vyzývajú profíci, aby konečne mali fame. To niečo si vtedy musel dať, ten malý. Plus viac ako 1000 eur zápas. Nedal doteraz žiadne vyjadrenie k tomu. Ja mám taký pocit, že mu... Môj dojem z toho celého je, že Celebrity Combat mu napísali, že nech sa k ničomu nevyjadruje a oni ho proste nejako pretlačia do ďalšieho zápasu. Celé to je divné, ale vidíš na tom, že Celebrity Combat je totálny hnoj, do ktorého ide hnoj človek, proste to zapadá jak pucle do seba. Plus ešte tu mám takú jednu srandičku, pred tou tlačovkou na Redface si dal takúto storku, Iminko. Vďaka vášmu hejtovaniu som najlepšie platený amatérský bojovník na scéne a dostal výplatu 12 000 korún, čep. Tak 500 eur necelých, hej, od Redfaceu. Keby si myslel, že sú to možno eurá, tak ani hovno, pretože poplatok za zahraničnú platbu istrení, že 200 eur, takže on tvrdí, že za zápas berie 10 000 eur, pritom mu z Redfaceu poslali ledva 500. A on to dal na storku s tým, že asi všetci si budú mysleť, že to sú eurá. Totálny tupec. A ja som zvedavý, či prebehne zápas na Redface, alebo aj Celebrity Combat, čo z toho bude. Dúfam, že niečo z toho konečne bude. Pretože síce Baron okašľávač, nenastupuje na zápasy, vyhýba sa tomu, dosratý je, plus šeptá sa v kuloároch, že naschvál vypúšťa zápasy, ale to si rozoberieme už v ďalších videjkách. Baron, hovorím, odblokuj si ma, dohodneme sa, stredku konečne, kávičku, dezertík. Ďakujem za odbery a vidíme sa už čoskoro v ďalšom videjku, kde si znova odhalíme ďalší kus osobností tohto nášho bratislavského vlčáka. Majte sa pekne, lúčte svoje pivko, dosratý zo zápasu s Baronom a čus! Ruky nad hlavou, horúce tela bávia slnko popás pod vodou. Ejo, ruky nad hlavou, voja kvetov letí vetrom, tanci splývam s ňou. Ejo. Jaj, boha, to je taký debil. Nevdevať.